Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. Dnes vám ukážem návod na vianočnú dekoráciu. Ukážem vám, ako si uháčkovať lesklú trblietavú hviezdu. Je to priadza od Rico Design Creative Bubble. Je takáto trblietavá, je určená myslím na háčkovanie hubiek, na umývanie riadu, ale vyzerá veľmi krásne a lesklo a ja ju použijem v kombinácii s inou vlnou na vianočnú ozdobu. Po videu si ukážeme zelenú so zlatou, ja som už robila aj modro-striebornú. Creative Bubble vlna má podľa tejto etikety hrúbku 4. Táto priadza, to je myslím nejaká 6-7, ja budem obidve spolu háčkovať háčikom číslo 6, aby to bolo krásne pevné a stabilné. Začnem magickým kruhom. Vezmem si obidve priadze spolu. Takto si ich omotám okolo dvoch prstov. Prekrížim ju. Idem do kruhu. A vytiahnem si odtiaľ takto očko. Teraz si chytím okolo ruky vlnu. Trošku utiahnem a uháčkujem reťazkové očko. Tu vidíte začiatok kruhu. Urobím ešte dve reťazkové očka. Teraz mám 3 reťazkové očka a mám výšku stĺpika, ktorý budem háčkovať tu v magickom kruhu. Urobím si 14 dlhých stĺpikov. Takže nahodím, zapichnem do kruhu, cez dve očka a cez dve očka. To je už druhý stĺpik. Tretí stĺpik. Štvrtý. Jedenásť. No, 11. sa mi vypáral, takže 11. dáme znovu. Kruh si trošku stiahnem. To je 11 očiek. 12. 13. A 14. To myslím fajn, kruh môžem utiahnuť, vezmem koniec a dobre ho stiahnem. Teraz si kruh uzatvorím, urobím pevné oko tu do posledného očka, takto si to spojím a začiatok je hotový. Pokračovať budem 6 reťazkovými očkami. 4, 5, 6. Teraz pôjdem do druhého očka od háčika. Zapichnem takto do neho háčik a zháčkujem si to, takto celé vytiahnem a rovno prevlečím. Takže urobím pevné oko. To bude špic hviezdičky. No a teraz pôjdem naspäť a tieto očká budú čoraz väčšie smerom nadol. Urobím jeden krátky stĺpik, teraz nahodím a urobím polodlhý stĺpik, takže zháčkujem všetky 3. Teraz zasa nahodím a do tohto očka urobím dlhý stĺpik. No a tu už krásne vidíte ten trojuholníček cíp, ktorý mi tu vznikol. A do posledného očka urobím dvojitý dlhý stĺpik, takže dám si 2 očka, takto na háčik namotám. A robím cez 2, ešte raz cez 2 a ešte raz cez 2 očka. Takže toto je cíp hviezdičky a teraz, keď je hotový, ho upevním. Vynechám 2 očká
a do tretieho očka to upevním takto pevným okom. Cíp trošku vyrovnám, vytvarujem a už ho máme hotový. Ideme na ďalší, budem ho háčkovať úplne rovnako. Tu mám pevné oko a to je začiatok. 2, 3, 4, 5, 6. Takže 6 reťazkových očiek. Do druhého očka naspäť idem urobiť takto pevné oko. Do nasledujúceho očka urobím krátky stĺpik, čiže zapichnem, vytiahnem a cez dve očka háčkujem. Trošku sa mi vyvlieklo. Takže znova musíme vziať obidve priadze samozrejme. Nahodím a do ďalšieho očka uháčkujem polodlhý stĺpik, takže všetky tri očka zháčkujem. Do ďalšieho si nahodím a uháčkujem dlhý stĺpik. Takže cez dve a cez dve. No a tu si nahodím dvakrát a do posledného očka urobím dvojitý dlhý stĺpik. Cez dve a ešte raz cez dve. Dole dve očka vynechám a do tretieho urobím pevné oko a tento hviezdičkin cíp si tam upevním. 2 sú hotové a rovnako budem robiť aj zvyšné 3. No a posledný cíp mám hotový a s ním to aj ukončím. Prichádzam tu na začiatok, tu zapichnem háčik a urobím tam ešte pevné oko. A takto povytiahnem vlnu. Celé to vyrovnám, vlnu môžeme odstrihnúť. Takto vyzerá hotová hviezdička, je krásne veľká, mekučka a trblietavá. Dúfam, že sa vám tento návod páčil. Ak ste sa zabavili pri háčkovaní, nezabudnite mi nechať váš palček hore. Ak máte chuť, prihláste sa na odber môjho kanála. A keď stlačíte tlačidlo odoberať a zvonček, nezmeškáte ani ďalšie moje nápady. Ahojte na budúce.